Takže čaute, ahojte, vítam vás pri novom videu na kanále GomGom Studio. Toto video bolo veľmi očakávané a dneska som si pripravil unboxing, áno, unboxing mojich nových merchov. Už je to tak. Toto sú vlastne prvé dva výrobky, ktoré boli, uvidíte, no, poviem vám to, budú to šiltovky. Toto budú prvé dva výrobky, ktoré vyšli. Ak sa vám budú tieto výrobky páčiť, napíšte mi na Instagram, ich cena bude 10 eur a na čo to budem zbytočne obkecávať, poďme na to. Takže čaute, sme tu. Tu máme takýto balíček od superpotlač.sk a ideme si tie šiltovky otvoriť. Som ich ešte nevidel, som na ne veľmi zvedavý. Majú to kvalitne zabalené. Je to slovenský výrobok. Takže sa to oplatí kupovať a je to vraj 100% bavlna. Čo je v tejto dobe extra veľmi super. No. A teraz prvý dojem. Som na to strašne zvedavý. No typa. Takže toto je biela šiltovka. Pozrite sa na to. Pozrite, to je tak pekné. To je štýlové 100% bavlna. Malfiny. Neviem, či to vidíte. A vyzerá to ozaj dobre. Potom budeme skúšať, či dobre sedí na hlave. Takže toto je prvá. A potom tu máme druhú. A táto, pozrite sa na to, je modrá. Taktiež od značky Malfix. Pozrite sa na to. To je mňam proste. To je tak super švec, že... Takže teraz sa ideme pozrieť na to, ako táto šiltovka vyzerá celkové na hlave a tak. Takže ideme sa pozrieť na to, ako tie šiltovky vidia na hlave. Takže tieto šiltovky, ešte raz, aby ste pekne videli, majú vzadu takéto zapínanie. Toto sa dá vlastne dopnúť. S týmto si ich viete buď pritiahnuť, alebo rozťahnuť. Je to univerzálna veľkosť. A pozrite, no povedzte, že to není pekné. Pozrite na to. To tak dobre sedí na hlave. Ja ešte keď si dám takto kapucňu a takto budeme natáčať videá, tak to bude ozaj, že topka. Teraz sa budú videá natáčať takto. A ešte si vyskúšame tú modrú šiltovku. Tá vyzerá takto. Čakajte, zatiahnem si ju, aby mi lepšie sedela na hlave. To znamená, že je univerzálna veľkosť. Čiže... pasuje aj deťom, aj dospelým. Pozrite na to. Ešte keď si k tomu dám takto kapucňu. Tak je to ozaj štýlové, nie? Čo si myslíte o tejto šiltovke, alebo o týchto šiltovkách, mi napíšte na Instagram. Toto video bude určené aj pre deti, takže sa sem komentár nebudú dávať. Ale napíšte mi to na Instagram. Ak by ste mali záujem o tieto šiltovky, ešte raz sa na nich pozrite a povedzte, že by ste také doma mať nechceli. Ak by ste mali záujem o tieto šiltovky, tak mi napíšte na Instagram. Ich cena je 10 eur. Možno, že niekedy by sa dala vybaviť nejaká zľava. Nehovorím, že nejako veľa, ale tak. Všetko sa dá. A to je všetko pre toto video. Ja sa s vami lúčim a čaute. Sometimes the bomb might explode without any warning.